Ahojte. Bože. A povedz, čo ideš hrať? Teraz idem hrať Adopt Me. A je tu aj so mnou s Emkou Brejčákovou, to nemôžem vynechať toto. Áno, a ešte tu je so mnou Emka Brejčáková. No, to som teraz povedala. No, ja viem. A ideme skúsiť dneska urobiť niečo. Neviem ešte čo, ale skúsim. Chcem urobiť... Ja si tu na teraz akože na mojom iPhone áno. snažím niečo stiahnuť. Stiahnuť, aby som mohla tiež napočať. Takže ideme do mesta. A čo sa mi tu stalo? Bože, tak nech našem iPhone. Takže my ideme zatiaľ ku exitu. A čakaj ma tam potom. S mojou Oli, neviem, jak sa volá. Neviem, to je jedno. Takže ideme. A ja to nechcem otvoriť. Čo nechceš znovu otvoriť? Takže ideme sa kúknúť do stredu mesta. Čo tam robia všetci. Neviem, ako jak sa to volá. Takže jednoducho budeme... No, ale do stredu mesta. Takže už tam ideme. Anka, chod mi ďalší postel, aby my si neprenesli. OK, takže ideme. A mne to nejde. Tak ja za to nemôžem. S čím? Dobre, to je jedno. Takže tu niekoho vidíme. Takže... Čo? Ja nechcem mať dieťa. Choď preč. Mne tu jednoducho nejaký chalan naliezol. Maličký. Choď dole. To je jedno. Budeme s ním chodiť. Okay. Takže ja idem jesť. No, môj pet chce jesť. Na začám dneska si zahráme Roblox. Takže ideme. Idem aj s Emkou Matíkovou. Ahojte. Takže ideme mu dať jedlo. Ja vám ukážem, jak mám pety. Takže mám iba 2 pety také. Takže mám tento. Čo chceš? No tak ja to môžem. Takže tento, ktorého mám a ešte mám takého čierneho. Jaká Siri? Pre pána kráľa. Ja viem. Dobre. Takže dáme spať nášho peta. Tu si sadnem. Mám málo peniažkov celá. 709. Buď ticho. Buď ticho. A ja za to nemôžem. No, som dostala viac peňažkov. Takže ideme, neviem, čo ideme robiť, ale to je jedno. Ja to chcem natáčať, ale ono mi to zborne akorát vtedy, akože to nerobia na schvál. To ja neviem, či to robia na schvál, ale to je jedno. Robia to na schvál. Dobre, to je jedno, nepočúvajte ju, lebo ona tam niečo šaškuje. Ti dám také počúvať. Dobre, teraz chcú piť, takže preto ja chodím do školy. Čo? Pre pána kráľa. Môj petík zatiaľ pije a táto tu niečo... Pije, pretože... Jej pet nič nerobí. A čo chceš, ty maličky? To myslíte naozaj? Ja mám dieťa na sebe. Čo ha? To je dobre. Mám peta na sebe, potom toho už išiel preč do bed. Takže ideme teraz, neviem čo ideme robiť, ale to je jedno. Ideme sa prechádzať po meste a hľadať niečo. Niečo ponahľadáme, keď tak niekomu dáme trade. Keď sa nám to podarí. Trade? Oh yeah! No určite. Oh yeah! Trend! Trade. Jaký trend? Ty to hovor, čo mne to? Viete čo, ona klame. Ona je Ja neviem, nie si dáš to trend. A nie trade.
pre pána kráľa. No to už sa s tebou ani... Ale pre pána kráľa. Lebo mi robíš zlé. Tak čo už zjapeš? Au, ona ma pije. Au. Buď ticho. Au, nebí ma Ema. Hej, počúvajte. Nepočúvajte ju, lebo ona všetko klame. Au. Hej, ja tu teraz s nimi rozprávam a ty tu len auka, že by... Ale ty keď ma piješ, au, prestaň. Ja ťa bijem, aha, ja ťa bijem, áno. Prestaň už. Ja ťa nebijem. Ja ťa bijem, Takže teraz ideme do nášho domu, ktorý... Ja potrebujem asi na väčší mobil, asi preto mi nejde. Ježiš, ja som sa zlákala porna, ježiš, koho sa to tu dotýka. No, takže teraz ideme do môjho domu. Môžem sa strčiť na bíjačku. Kde chceš? A to je kde? No tam máš niečo. Musím ísť k tebe, ty musíš Ja na mám- tamtú postiel. Nebudeš ma prekliknúť. Choď na tamtú postiel. Nepôjdem. Pôjdeš. Tam je hrozná posteľ. Ja nechcem sa umývať. Ja ti nevravím, že sa môžeš umývať bez štánu. Ale ona mi už ide na nervy. Jednoducho. Nie, môj mobil tam je. No tak ti ho prestúpim. No, dobre, teraz ideme ešte raz. Prepáč. Ja ti teraz takú... Ja ti dám také omylom. Prestaň. Ja ťa nebijem a ty sama mi hovorí nejaké debiliny. Ja ťa bijem, áno. Tak to hej. Áno, bijem ťa, áno. Ja ju bijem, áno. Takže taký mám skin. Budeš ticho. Bek postihnutá. Už mi to ide. No vynikajúci, normálne, bravo. Nejde, lebo mám bielú obrazovku pred sebou. Ja ju za chvíľu zase... Teraz mám polovičku modrej a polovičku bielej. Čo? Obrazovky. Prepánek. No tak lebo... Proste, prečo mi to Takže nejde? ja mám taký skin. Ideme vysielať náš Čo? Rovno k mojim teplákom sa hodí aj môj pet. Takže, Emi, zavri prosím ťa dvere. Bo tam naša teta vykrikuje. Počkaj. Keby ste chceli vedieť, že ja jej rozkazujem, ale ja som jej mladšia. Ja som od nej mladšia. Ale ja môžem rozkazovať. Čo tu sa predáva? Vata. 1 euro? Nie, ďakujem. Neviem, čo mám ísť teraz robiť, ako idem niečo hľadať. Nejaké trady. Už zavrieš si tie ústa, bo hovoríš jak postihnutá. Bo ona je postihnutá, to je no. Emka, No, nejde hrať a tak ja za to nemôžem. k tebe, ja budem vám tam lečiť ľudia. Hej, no a toto je MK, má 9 rokov, je blondiata, má na sebe zelené tričko, má na sebe hnedé leginy, má... Ďakujem nemá za report. Nemá frajera, ale mala s ním svadbu. Jej pet sa volá Oli. Majú v skutočnosti Ešte nie. psa. Má mamku, ktorá sa volá Aďa. Je tu Môžeš babka. byť ticho? Nie, neznášajú svojho otca. Ty neznášaš môjho otca. Ani ty. Ja znášam. Hej, znášaš. Choď ďalej s tou hlavou. O nie, ona ma to škrtí. Ty si čo vymýšľaš? Že hlavou ma to škrtíš. A jak ťa môžem Normálne posuň si tú hlavu. Nie. Ona je postihnutá, Ty si poprosím. postihnutá. No ja postihnutá, ja som postihnutá. No to ešte. Ten smiech Filipov. Čo? Posuň sa! Ešte raz ma ukusíš do tej hlavy. A ja som ti nekusla do Tak choď ďalej. A bude na mne nejaká vša. Jaj, moja noha. Tak choď ďalej. Nejdem.
Ja idem nahor. Ľudia, napíšte si MMK Brejčáková a dajte mi follow, mám tam len 9 odoberateľov. A mne? Jej dajte, lebo Aj mne dajte follow. Jej dajte dislike. Volám sa Ema Matejková A jej dajte dislike. nie, a počúvajte, dislike je veľmi mám dobré. 105 odoberateľov, takže poprosím vás. A ja si prosím 20 odberateľov zatiaľ. No zatiaľ, keď nás tu niekto vôbec kúka. Dobre, sranda však. Všeť až to potom musíme dať na YouTube. Všeť zatiaľ nás nikto nekúka. Ja seba sama kúpa. Dobre, čo chceš? Už nič? Dobre. Ja neznášam nosiť petov na sebe. Tu je nejaký noob, jak ja. Treba ísť na veľkú. To musíš to rovno hovoriť. Choď preč do svojho hlavu špinavou. Ja som sa na miesto teba umývala. A ja, že som si včera umývala. Iba včera, ja dneska. No ale tak to je jedno. To nie je jedno. Ja idem. Ty bezzubý človek. Ty si bezzubý človek. Ja som jej vybila zub s mojím mobilom. Hej, ona mi vybila zub so svojím mobilom. Chápete? Normálne. Sranda veľká, ti poviem, že sa z toho smeš. A aspoň už si toto. Aspoň, veď sa ti kýval, tak som ti už vybila. No ale musela si. Hej, musela. Tak to dobre hovoríš. Dobre. Čo? Nechcem ísť na vašu... Prestaneš ma slinieť. Nie, neslím tam. No slintaš. Baram. Ona mi to robí. Naozaj? Ona mi už ide na nervy, poprosím vás. Dajte jej dislike, lebo toto ona robí debiliny. Jej dajte dislike. Dobre, obidvom dajte odober, lebo ona to začne ma škrtiť za chvíľu. Musíš chodiť cez mňa. Hej. Emka, prosím ťa. A keď ja sa nudím. Hej, ty mi to robíš zle a sa ešte nudíš. Dobre, jau. Žij, chcem ti niečo povedať. Emka. Dobre, poviem mamke, že by si šla preč. A prečo by si mala niečo preč? Čo? Jak sa to Počkaj. Takže... Už chceš koniec? No takže ja ukončím toto videjko. Už je koniec tohto videa. Lebo táto je postihnutá. Áno, čaute.